V dnešnom spravodajstve sa opäť vrátime k Medzinárodnému dňu všetkých detí. Počas víkendu sa konalo už tradičné podujatie, ktoré svojou jedinečnosťou priláka vždy stovky návštevníkov. No a určite mnohí viete, že reč je o podujatí s názvom Železnica pre deti. A nebolo to inak ani tento rok a priestory Rušňového depa ožívali prítomnosťou nadšených návštevníkov. A aj napriek tomu, že toto podujatie bolo organizované pri príležitosti Medzinárodného dňa detí, na svoje si prišli aj veľkí. Je to tradičná akcia, ktorá sa koná pravidelne na Deň detí. Má to názov Železnica deťom a v podstate sa na nej zúčastňujú všetky tri spoločnosti plus hasiči dobrovoľní. No a v podstate je tu na podiel ŽSR, podiel osobnej dopravy, podiel Karga, pomerne veľký. No a každá spoločnosť prispela svojim dielom na to, aby sa vôbec táto akcia mohla uskutočniť. No a samozrejme, organizuje to celé spolok Výhrevne Vrútky, dobrovoľná organizácia, občianske združenie, ktoré vlastne my to robíme vo svojom čase voľnom a opravujeme tie mašinky, udržiavame a samozrejme s tým aj jazdíme. Táto akcia je dá sa povedať, jedinečná svojho druhu, čo sa týka v Žilinskom kraji. Nakoľko v takomto rozsahu som ani nevidel takúto akciu robiť, kde majú návštevníci možnosť vidieť radu rôznych rušňov. Je to dvojdňová akcia, to znamená aj dosť náročná na personál a celé to osadenie okolo toho. A jedná sa o jednu veľmi podstatnú vec, že prakticky ľudia to robia značením, čo ozaj vidno. Návštevníci si počas víkendu mohli pozrieť historické a súčasné rušne nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia, modelové koľajisko klubu železničných modelárov z Vrútok, ale rovnako im bola ponúknutá výstava historickej hasičskej techniky či ukážky činnosti hasičov a policajtov. Dneska sme priviezli vláčik ráno z Prievidze, vezený parnou mašinou 556 štokrom. No a hneď v zápätí prišiel vláčik z Bratislavy, bola tam paralelná jazda, diesel a elektrika ťahali vlaky s Trečianskou Úžinou. No a po obede pôjde 310 rakúska mašinka hore na hornú štubňu a vzadu na postrku bude 556 štoker. Takže ešte ľudia sa po obede o 16. vyvezú hore na štubňu a spátky. Vezený vláčikom, ktorý bude parou vezený. Z našej hasičskej stránky sú to ukážky činnosti, ale nie len terajšie, ale historické. To znamená, o 15. hodine máme nachystanú ukážku historickej techniky, čo sa bude diať a striekať, ako sa kedysi hasilo. Ale popri tom samozrejme sú, dá sa povedať, snehová plán, to znamená, detičky sa vykupú v pene dvakrát do dňa, následne majú možnosť aj troška z inej stránky, to znamená, z takej športovej sme pre nich nachystali žberové striekačky, ako sa kedysi ručne hasilo, to znamená, majú možnosť si zhodiť nejaké terče, zastriekať s rodičmi. Následne máme tú starú historickú techniku, po ktorej sa môžu prejsť, pofotiť sa. A okrem toho boli pre najmenších pripravené aj rôzne zábavné atrakcie. A podľa slov Dušana Vaňka, pri samotných rušňoch sa každý rok pristaví skutočne každý. V prvom rade je tu na veľká skupina fotografov, ktorí každý sú na nejakú určitú lokomotívu svojím spôsobom zameraní. No, deckám to je úplne jedno, to je vidia motorovú mašinu, párnu mašinu, každý to je, tým je to v podstate jedno a hlavne sa chcú odviezť a zapískať si a tak ďalej. No a tí dospeláci, no tí u tých starých mašín pospomínajú na svoje mladé časy, no a u tých nových si to poobzerajú ako v rámci záujmu. Veľmi sa mi páči toto tieto vystavené vagóny. A si tu poprvýkrát? Áno, som tu poprvýkrát. A už si aj niečo vyskúšal? Už si bol aj v nejakom vagóne? Bol som tam na tých štvorkolkách a ešte som nebol v vlaku, ale plánujem tam ísť. Že nás vláčiky zaujímajú a chceli sme deťom urobiť krásny výlet. A si tu poprvýkrát? Vo Vrútkach áno. A čo sa ti tu dnes najviac páči? Šlachtičná a zelený Anton. A si tu poprvýkrát tento rok? Nie. Ako sa ti tu dnes páči? Dobre. A čo sa ti tu najviac páči dnes? Je to párne. A aj si už bol dnu? Nejako? Nie. Vystrašili ho píšťali. Áno, a si tu poprvýkrát? Áno. A vláčiky máš rád? Áno. A keďže v priestoroch depa bolo pristavených niekoľko rušňov, ktoré už nie je možné vidieť bežne premávať, zaujímalo nás, ktorý je z nich najstarší. Najstaršia je tá 310, tá rakúska, to je prakticky minulé storočie medzivojnový stroj. Je to štvorovalec združený, to znamená dva valce sú na ostrú paru, dva na výfukovú paru. Je to, dalo by sa povedať, unikát európsky. Boli to ťažné mašiny na rýchlikovej doprave, ktoré jazdili v medzivojnovom období. No a keď sa vedľa toho kolesa postavíte, tak zbadáte, čo to je za stroj.
To koleso má cez 2 metre. Železnica pre deti tento rok pripravila opäť neopakovateľný program, ktorý ich nielen zabavil, ale aj čomu si priučil, či poskytol im návrat v čase a náhľad do minulosti. Hlavnou myšlienkou je proste predať tú, dá sa povedať, tú históriu, čo sa kedysi robilo, ako sa to robilo, ako to fungovalo, hej. Samozrejme, nosným programom sú párne rušne a lokomotívy, ktoré majú nevyčísliteľnú hodnotu. Naozaj pozrieť sa, ako to kedysi fungovalo, ako to funguje dneska. To znamená, od tých párnych rušňov až po tie elektrické si majú možnosť návštevníci prejsť, pozrieť a majú možnosť ísť aj do tých strojovní, do tých stanovíš, čo človek sa tam bežne nedostane. Tak ja si myslím, že tá hlavná myšlienka samozrejme sú tie deti. A viesť ich k tomu proste, že aká je to ťažká robota, že kedy si sa hádzalo ručne, dneska to už je to o tých tlačítkach, ak sa povie, ukázať, ako to fungovalo kedysi, ako to funguje dnes.